Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, sám dnes mŕtvych vstal. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, sám dnes mŕtvych vstal. Počúvaj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Ja vás tu všetkých srdečne vítam, zvlášť za združenie, občianske združenie Občania za kresťanské hodnoty a tradície. Včera sa uskutočnil pochod za rodinu v Bratislave s motom Obnova rodiny, vzkriesenie národa. Celé to úsilie je vlastne vyvolať požiadavku na prijatie ústavného zákona na ochranu rodiny a výchovy detí rodičmi, aby bol prijatý tak, ako bol prijatý v Maďarsku, kde rodina je definovaná ako výlučný zväzok jedného muža a jednej ženy. Teraz vďaka, že ste prišli podporiť rodinu tvorenú mužom, ženou a ich deťmi. Obhajovať zmysel a význam niečoho tak prirodzeného a normálneho, ako je rodinný život. V poslednej dobe sme mohli počuť o národnej stratégii rozvoja ľudských práv na Slovensku, ktorú vypracovala komisia menovaná Ministerstvom zahraničných vecí a európskych záležitostí. Dokument sa venuje stratégii pre vládu pri zavádzaní tzv. Nových ľudských práv. Za 23 strán textu vo formáte A4, v ktorých je zarátaný aj obsah a úvodné všeobecné definície, zaplatil rezort diplomacie neuveriteľných 8 000 eur, čiže na stranu dokumentu alebo strana dokumentu vychádza takmer 350 eur. Dokument obsahuje na prvý pohľad neškodné pojmy ako právo na dôstojný život, genderová rodová ideológia, ľudské práva LGBTI osôb, právo na vzdelanie, nové práva detí, tzv. Juvenilná justícia. Tieto pojmy sa však ukážu v inom svetle, ako náhle sa začne skúmať ich obsah. Z pojmu právo na dôstojný ľudský život sa po jeho analyzovaní vykluje právo na eutanáziu a potrat. Podobné je to s genderovou ideológiou rodovej rovnosti, ktorá trvá na tom, že sa nerodíme ako muži a ženy, ale človek si sám volí svoju sexuálnu identitu, pohlavie, sexuálnu rolu a sexuálnu orientáciu. Každý si môže určiť svoj rod podľa toho, ako sa cíti. Napríklad bisexuál, lesba, neutro a podobne. A následne užíva zvýšenú ochranu ako príslušník sexuálnej menšiny. Mužom poskytuje právo dožadovať sa možnosti používať ženské spoločenské sprchy alebo WC, pretože sa cíti ako ženy a naopak. Kto je v opozícii voči týmto zvráteným, nelogickým a demagogickým právam, je označený za transfóba. Pohlavie tu nezohráva žiadnu úlohu a prirodzené správanie muža a ženy je údajne dôsledkom stereotypných sociálnych konštruktov. Deti o možnosti výberu rodu, ako aj o svojich právach voči rodičom majú vzdelávať v škole a v predškolských zariadeniach. Teda má byť zabezpečená výchova v duchu týchto pripravovaných nových ľudských práv. Ministerstvo zahraničných vecí už prispelo finančnou sumou 15 000 eur na novú knihu o LGBTI právach, ktorú ponúkajú do škôl už tento rok. Táto ideológia za pomoci juvenilnej justície má potenciál úplne rozložiť a zničiť rodinu. Zarážajúce je, že dokument má za cieľ legitimovať a inštitucionalizovať na Slovensku zvrátenú rodovú ideológiu. Pritom Slovensko nemá žiaden právny záväzok voči Európskej únii, z ktorého by vyplývala povinnosť akceptovať rodovú ideológiu. Ide o nevídane radikálny dokument, ktorý popri inom navrhuje za prvé zriadenie širokého byrokratického aparátu štátnej správy na masívne financovanie a presadzovanie záujmov tzv.
homolobby. Za druhé, zmenu slovenskej legislatívy v prospech okrajovej homolobby a feministických skupín podľa cieľov rodovej ideológie. Za tretie, monitorovanie občanov, čo verejne neschváľujú homosexualitu, sodomiu a rodovú ideológiu ako šíriteľov nenávisti. Po štvrté, zavádzanie štátnej propagandy a perverznej sexuálnej výchovy na školách v duchu rodovej ideológie. Pojem ľudské práva LGBTI osôb je logický nezmysel. Ľudské práva boli vždy chápané ako univerzálne, ktoré si môže narokovať každý človek. LGBTI práva si však môže narokovať iba úzka skupina ľudí a tým rozbiť ľudských práv. Na tomto princípe by mohli o uzákonenie svojich práv ako základných ľudských práv požiadať všetky skupiny osôb, ktoré sa cítia byť znevýhodnené, napríklad mnohopočetné rodiny alebo ktokoľvek ďalší. Ľudí, ktorí s navrhovanou stratégiou ľudských práv nesúhlasia, týchto ľudí pán minister zahraničných vecí a európskych záležitostí, pán Lajčák, nazval fanatickými odporcami ľudských práv. Sú naozaj odporcovia spomínanej stratégie odporcoviami ľudských práv, dokonca fanatickí odporcovia ľudských práv? Koncepcia ľudských práv, tak ako ju poznáme dnes, vychádza zo Všeobecnej deklarácie ľudských práv, prijatej v roku 1948. Deklarácia vychádza z kresťanského konceptu rovnakej dôstojnosti všetkých ľudí. Deklarácia považuje rodinu za základnú bunku spoločnosti a manželstvo chápe ako zväzok muža a ženy. Ľudia, ktorí nesúhlasia so spomínanou stratégiou, nie sú fanatickí odporcovia ľudských práv, ale sú odporcami konštrukcií, ktoré sa násilne presadzujú za ľudské práva. Rada vlády pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť rozhodla začiatkom tohto mesiaca, že spomínaná stratégia sa má na rokovanie vlády dostať v júni budúceho roku. Nové práva detí, tzv. Juvenilná justícia. Zaviedol sa ideologický termín tzv. Násilie v rodine. Toto tzv. Násilie sa delí na psychologické, to je keď rodičia dieťa normálne vychovávajú a zabraňujú mu pozerať sa na nemorálne a devastačné programy na internete alebo v televízii. Ekonomickým násilím sa nazýva, keď napríklad rodičia tzv. Obmedzujú dieťa a nedajú mu peniaze na nejaké jeho brtochy, ktoré mu nie sú k žiadnemu úžitku. Nové práva detí, tzv. Juvenilná justícia, je na jednej strane súhrn pravidiel, ktoré občanom zakážu akékoľvek fyzické napomenutie voči svojim deťom, ako napríklad v úvodzovkách capnutie po zadku, že robí niečo zlé a samo si tým škodí. Zakáže všetky psychické tresty, ako zvýšenie hlasu na dieťa, alebo jeho oddelenie od ostatných, kým sa neupokojí, čím sa znemožní prirodzená výchova dieťaťa. Súčasne je dieťa nabádané, aby na rôzne na to zriadené linky pomoci udávalo svojich rodičov, ktorým bude následne odobraté. Jedným z produktov juvenilnej justícii v zahraničí je aj masový vrah z Nórska Breivik, ktorý bol odobratý svojej mame, v náhradných rodinách zneužívaný a znásilňovaný, čo mohlo mať vplyv na jeho neskoršie konanie. Aj zo Slovenska, kde sa tak nedeje zatiaľ masovo, sú známe početné prípady, najmä z adopcií slovenských detí do Talianska, kde tieto deti by znásilnili alebo jednoducho zmizli. Pričom sa predpokladá, že boli svojimi adoptívnymi rodičmi predané na orgány. Ministerstvo po prevalení sa niekoľkých takýchto škandálnych adopcií dočasne zastavilo možnosť poskytnúť deti na adopciu do Talianska. S novými právami detí, tzv. Juvenilnou justíciou, súvisí pripravovaná novela zákona o sociálno-právnej ochrane detí na Slovensku.
umožniť sociálnym pracovníkom vstup do obydlia a odobratie detí a ich určenie na pobyt v ústave alebo adopciu. Tieto práva sú široko rozvinuté v Británii a v Škandinávii a obeťami sú už aj slovenské deti z rodín, ktoré sa tam vysťahovali za prácou. Na Slovensku je dobre známy medializovaný príbeh rodiny Bórových. Tieto práva umožňujú, že už z každej rodiny pod umelými dôvodmi môžu byť odobraté deti. Existujú stovky prípadov odoberania detí zo škandinávskych krajín Anglicka, Francúzska, Nemecka a iných štátov. Deti sú ukradnuté z milujúcej rodiny a dané do tzv. Náhradných rodín dočasného umiestnenia. Dieťa kočuje z jednej náhradnej rodiny do druhej, až skončí v pseudorodinách homosexuálov, pedofilov či psychopatov. Tam je sexuálne zneužívané, týrané, taktiež tieto deti často páchajú samovraždy. Tu ide o skutočné násilie a teror v najhrubšej miere a o ochrane dieťaťa ani o jeho právach už sa nehovorí. Medializácia tohto skutočného násilia na deťoch je prísne zakázaná. Napríklad v Anglicku, kde sa matka domáhala navrátenia svojich dvoch detí a zverejnila to v médiách, len zázrakom dostala zatiaľ podmienečný trest 2,5 roka väzenia. Ak bude bezmocná matka v medializácii pokračovať, potom ju väzenie čaká skutočne. Dnes už vidíme, ako v praxi vyzerá v Európskej únii a čo znamená tá tzv. Ochrana práv detí, čo sa schováva za pojmom nové práva detí. Tieto zločiny proti ľudskosti si má Slovensko slobodne zvoliť a uzákoniť, dopustiť, aby ho presadili politici Slovenska nezodpovedným prístupom k danej problematike. Vo vyhlásení k aktuálnym otázkam o sociálne právnej ochrane detí na stránke Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny sa píše, že Slovenská republika má svoj vlastný systém súdnej a sociálnej ochrany detí, ktorý bol a stále aj je príkladom pre iné krajiny. Nie je vraj zrejme, z akých dôvodov je potrebné pripodobňovať náš sociálny systém k tomuto najproblematickejšiemu v iných krajinách, respektíve ho rozširovať. Otázka znie, prečo je teda vytvorený tak veľký tlak na prijatie novely zákona o sociálno-právnej ochrane detí. Keď trojjediný Boh na príhovor Sedembolestnej Panny Márie v dnešný deň, sviatok Sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, v jubilejnom 1150. roku od príchodu vierozvescov svätých Cyrila a Metoda na naše územie ochráni náš národ. Daruje mu pokánie a milosť obnovy. Obnovy v duchu cyrilometodského dedičstva a kultúrneho odkazu Veľkej Moravy. Toto naše zhromaždenie nie je dnes jediné na Slovensku. Je to súčasťou zhromaždení, ktoré už sa uskutočnili v Čadci v Žiline. Kto chce, môže sa zúčastniť zhromaždenia za ochranu rodiny v Považskej Bystrici. Vlastne z toho, čo tu odznelo, vystáva otázka, že čo môže človek robiť? Čo môže zrobiť preto, aby naozaj rodiny v tomto národe boli chránené ústavným zákonom, že aké sú tie možnosti, alebo aké sú iné iniciatívy občianskych a mimovládnych organizácií, ktoré poukazujú na tú chystanú stratégiu ochrany a podpory ľudských práv z dielne Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí a taktiež aj tá pripravovaná novela zákona o sociálno-právnej ochrane rodiny. Tak som teraz odovzdal slovo predsedovi Združenia pre ochranu rodiny Jozefovi Dukalovi. Pán Boh zaplať. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus aj nad krásnou dnešný deň. Som rád, že môžem prehovoriť aj na tomto mieste, že je treba, aby informácie sa šírili ďalej. Keď len jedno srdce bude dotknuté a
pohne sa k týmto veciam a bude oslovené, tak nech je oslavený na tom Pán Ježiš. Možno by som začal v podstate tým, že takýchto akcií, ako robíme my dnes, bude budúci týždeň viac. Veľmi rád by som podporil a ukázal na akcie, ktoré budú v Bratislave, pretože jednak v Bratislave sa bude diať pochod gejov už 4. rok, čo je skutočne tragédia pre Slovensko, ale sú tam skupiny ľudí, ktoré skutočne podporujú tradičnú rodinu a takisto sa chcú postaviť aj tým, aby ukázali na hrdosť, na potrebu slušnej rodiny, tradičnej rodiny, stvorenej Bohom. Bude tam pochod, ktorý sa volá Hrdí na rodinu. Bude vlastne vychádzať od Národnej rady Slovenskej republiky o 15. hodine 21. septembra v sobotu. Takisto aj Konferencia biskupov Slovenska je hlavným organizátorom Národného pochodu za život, ktorý sa má konať v Košiciach. Má tam byť okolo 20-30 tisíc ľudí, čo je pomerne veľký počet. Že naozaj je treba, aby sa aj takýmto spôsobom prezentovala potreba rodiny. Ale čo je podstatne dôležitejšie, to nie je to len ukazovať na verejnosti potrebu tradičnej rodiny, ale potrebné a dôležité je to, aby sa tieto snahy zakotvili v zákone. Slovensko, ktoré je z 80% tvorené kresťanmi, katolíkmi, ktoré sa k tomu hrdo hlási, ktoré biskupy veľmi radi využívajú na to, že pozrite sa, náš národ je veriaci, tak toto Slovensko spí. V Maďarsku bola prijatá ústava, kde bolo jasne definované manželstvo muža a ženy, kde bola jasne ústavou schválená ochrana rodiny. Ústavou. Na Slovensku máme zatiaľ len zákon, ktorý nie je ústavný, zákon o rodine, zákon o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kuratele a vyhlášky, ktoré na to nadväzujú. My už 4 roky bojujeme za to, aby na Slovensku bol prijatý ústavný zákon o ochrane manželstva muža a ženy a výchovy detí rodičmi. Ak tieto iniciatívy nebudú vyvrcholené alebo nevyvrcholia pri prijatí týchto legislatívnych úprav, tak Slovensko bude mať obrovský problém, pretože to, čo hovoril pred mnou Tonko Hajný, tak zatiaľ stratégia aj všetky tie snahy o zavedenie juvenilnej justície, zmenu zákonov o rodine, o sociálno-právnej ochrane detí sú len posunuté. Prečo? Pretože dnes skutočne aj vďaka tým ľuďom, ktorí sledujú internet, ktorí jednoducho vidia, čo sa deje, ktorí vidia, že tie snahy o presadenie tých zvrátených vecí zo západu sa chystajú na Slovensko skrze konkrétnych ľudí, sú evidentné, tak títo ľudia vďaka tej mase, ktorá podporuje napríklad aj petíciu proti juvenilnej justícii, ktorú vypísala pani Denisa Čurlejová, doporučujem, keby ste sa na internete na to pozreli a doporučujem, aby ste ju podpísali. Mnohé iniciatívy, ktoré vyvíjajú rodiny proti očkovaniu a tak ďalej, ktoré smerujú k tomu, aby skutočne sa potlačili tieto snahy. Tak verím, že tí, ktorí sa snažili aj stratégiu, aj všetky tieto zvrátenosti na Slovensku dostať, tak dostali strach, aspoň na rok. Ale to môže byť veľmi, veľmi uspávajúce, pokiaľ ľudia nebudú neustále v strehu, nebudú pozorní a nebudú upozorňovať na každú zmenu, na každý pohyb, ktorý sa týka možných zmien v tejto oblasti. Mali sme teraz v poslednej dobe mnoho vystúpení, kde sme jasne hovorili, že čo sa týka napríklad juvenilnej justície a ochrany detí na Slovensku, že zákonodárstvo dané súčasnými zákonmi je postačujúce. Opakujem, zákonodárstvo prijaté na Slovensku je postačujúce. Sú tam dve podmienky. Jedna podmienka je, aby bol zákon dodržiavaný a na to majú dbať všetky orgány a útvary štátnej správy. A po druhé, aby bol prijatý účinný kontrolný mechanizmus, ktorý vyplýva aj z dohovoru o ľudských právach detí. V tomto dohovore sa jednoznačne hovorí, že dieťa má najvyššie práva. Takže treba to naplniť tak, aby tie najvyššie práva detí boli dodržané. Vrátim sa teraz možno ešte k takým konkrétnym veciam. Včera sa vraj v Nitre stal prípad,
kedy matka s malým dieťaťom išla za manželom do reštaurácie, ktorý popíjal. Ona si dala tam niečo vypiť, zavolali políciu na ňu, prišla polícia zavolala sociálku a sociálka už rieši odvratie dieťaťa. Takže toto sú veci, na ktoré musíme byť na Slovensku veľmi, veľmi citliví a musíme vnímať proste každý takýto podneť. Musíme sa proti tomu postaviť. Sami sme boli účastní demonštrácie v Trnave, kedy boli odňaté dve adoptívne detičky rodine Spáčilovej a až na druhostupňovom krajskom súde 11. septembra došlo k tomu, že to dievčatko adoptované, ktoré bolo odňaté rodine, úplne bezprávne, bez papierov, vrátili rodine. To znamená, že súd rozhodol v prospech rodiny. Ministerstvo práce sociálnych vecí pod takou rúškou tajomstva chce navodiť dojem, že boli tie deti týrané a tak ďalej. Pokiaľ boli týrané, nech vydajú jasnú správu, nech vydajú lekársky nález, boli týrané a nech zavrú slovenskému národu ústa tým, ktorí sa stávajú proti tomu, že to bolo bezprávne. Pokiaľ to bolo bezprávne, nech sú z toho vyvodené všetky právne dôsledky, vrátane potrestania všetkých pracovníkov, ktorí drzo vstúpili do bytu Spáčilovcov, ktorí im za 50 minút zničili celú rodinu. To bolo 23. decembra 2011. Deň pred štedrým večerom boli nachystané darčeky pre deti a oni prišli a deti im zobrali. Teraz si zoberte všetky tie psychické traumy, zoberte si to, čo tie deti prežívali. A nech mi nikto nehovorí, ja som bol sám svedkom, že tí rodičia prišli svedčiť a to dievčatko, tá Anetka, bola s tou adoptívnou matkou. Pýtam sa vás otvorene, ak adoptívna matka týra svoje dieťa, je schopné to dieťa prísť ku jej nohe, objať ho a tlačiť sa k tým nohám? Ja si myslím, že by toto dieťa nikdy neurobilo. Keď sa toho dieťaťa pýtali reportéri zo súkromných televízií, čo bolo aj vysielané potom, a pýtali sa, čo povieš na tvoj pobyt v detskom domove, tak to 9-ročné dieťa povedalo, je to tmavý hrob. Povedalo, je to tmavý hrob. Ďalšie veci. Nemecko napríklad. Teraz posledné prípady, ktoré sa stali z titulu toho, že deti neabsolvovali vyučovanie sexuálnej výchovy. Bola tam komunita kresťanov, ktorá žila tak, že si vytvorila vlastnú školu, vlastný systém vzdelávania len kvôli tomu, že ich rodičia nesúhlasili s tou zvrátenou sexuálnou výchovou, ktorá sa v Nemecku a už aj na Slovensku pretlačuje. Teraz, čo sa stalo? Prišli úrady, zatrhli im školu, že nemajú dostatok vzdelaných pedagógov, tie deti prestali chodiť do normálnych štátnych škôl. Na základe toho prišla sociálka nemecká, odobrali tam 40 detí a umiestnili ich, odtrhli ich od rodín. Len preto, že rodičia nechceli nechať devastovať vlastné deti. Dnes na Slovensku na školách existuje zvrátená sexuálna výchova, ktorú žiaľ skutočne je mi navracanie pripravujú ženy, ktoré by mali svoje deti chrániť, tie, ktoré sú hlavnými strojcami všetkých týchto zvráteností, presadzujú juvenilnú justíciu, tú gender schizofréniu, aby si deti mohli vybrať svoje vlastné pohlavie, to šialenstvo, ktoré sa chystá aj na Slovensku, a my im to tolerujeme. Ja vás naozaj prosím, tak sme uvažovali nad tým všetkým, že prečo to je, čo je vlastne dôsledkom tohoto. Skutočne ja prosím predovšetkým mužov, že vďaka tomu, že dnes skutočne existuje to, že muži sa stali nezodpovední vlastnej rodine, mužom stačí spolužitie s nejakou partnerkou, vlezú spolu do postele, majú spolu deti. A to im stačí. A keď príde kríza, tak sa na to vykašľú a zdrhnú. Ja sa pýtam, kde je vaša zodpovednosť, muži, za výchovu rodín? Kde je to, že vás Boh poveril tým, že ste otcovia detí? Ja sa vás pýtam, kde je vaše svedomie? Toto je na vás, muži. A pokiaľ vy nebudete naozaj otcami svojich rodín, pokiaľ vy nebudete hlavami svojich rodín, tak toto sa bude diať. Je to na vás. Spamätajte sa, postavte sa do tohoto boja, lebo skutočne je tragédiou, že cez ženy je celá táto zvrátenosť gender schizofrénie, juvenilnej justície a sexuálnej výchovy. Takisto aj čelní predstavitelia tej homosexuálnej LGBTI lobby aj na Slovensku sú ženy. Je to tragické.
Máme dobrý kontakt napríklad na Anglicko, kde pani Lucka Baddington bola účastná mnohých procesov, kde boli odňaté slovenské deti. Ona sama hovorí o hrôze celého toho systému, že je to realita, že je to pravda, kde tie decká končia. Je tragédiou, že rodiny môžu mať napríklad finančné problémy, ale systém, ten social services, nepodporí tieto rodiny v tom, aby im poskytol vyššie peniaze, ale radšej deti odnímu a potom ich dajú akože do náhradných profesionálnych rodín. V tých náhradných profesionálnych rodinách sa častokrát stratia, sú pustené do ďalších náhradných profesionálnych rodín a osud toho dieťaťa je psychická trauma a devastácia na celý život. Je to tragédia. A tragédia je to, že celý tento systém je financovaný zo zdrojov rôznych organizácií a na akože ochranu týchto detí idú ďaleko väčšie peniaze. Profesionálne rodiny v Norsku, vo Švédsku, v Anglicku berú 100 000 eur na deti za to, že ich akože príjmu. Ale nikto, to skutočne dôsledne opakujem, nikto nesleduje osud tých detí, čo sa s nimi deje. Poviem príklady. V Amerike napríklad všetky adoptované deti z východu, to znamená hlavne z Ruska, z Ukrajiny a z týchto krajín, ktoré prichádzajú do rúk akože adoptívnym rodičom, tak musia prejsť tzv. Tréningom. Oni tvrdia, že majú v sebe negatívne ja. Psychológovia tieto profesionálne rodiny vychovávajú k tréningom. Tým tréningom je napríklad to, že tie deti balia do kobercov, potom si na ne ľahnú, aby to negatívne ja z nich vybili. Niekoľko detí už zomrelo. Ďalším spôsobom takýchto tréningov je, že si adoptívny rodič zoberie na ruky dieťa a reve na ňo doslova, aby kričal, ja ťa zabijem. Aby to dieťa kričalo, ja ťa zabijem, pokiaľ tomu dieťaťu netečú peny z úst. Ja sa pýtam, to je výchova? To je nejakým spôsobom pomôcť tým deťom? To nie je psychické týranie? Na toto takisto zomreli deti. Ďalším odstrašujúcim príkladom takejto výchovy v Amerike je to, že napríklad tie deti, ktorí prídu, trénujú spôsobom, že držia pôst. Konkrétny príklad. Dvojročné dievčatko. Otec adoptívny položil na stôl pohár džusu. Samozrejme, že to dieťa bolo smedné. Ten rodič mu prikázal, že nesmie sa toho džusu dotknúť. Dieťa, pohnuté vlastným smedom, sa z toho džusu napilo. Viete, čo urobil adoptívny rodič? Nadspali do nej 2 litre neuvarenej kaše. To decko roztrhalo a zomrelo. Pýtam sa, toto sú práva dieťaťa? Toto je normálne v 21. storočí. A keď niekto povie, že Slovenska sa to netýka, je to lož. Na televízii Lux bol prenos priamy, ktorého účastníkom bola aj pani Lucia Baddington. Boli tam pracovníci Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, boli tam zástupcovia mnohých tzv. Akreditovaných subjektov, ktoré pracujú pod ministerstvom a sú schválené Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny. Môžete si to v zázname pozrieť. Bolo veľmi zaujímavé, že všetci a traja svorne tvrdili, že žiadne zmeny zákonov sa nechystajú. A je zaujímavé, že v tom istom čase tá istá pani Baddington, ktorá bola účastná tej debaty, hovorí, ja mám v taške pozvánku na seminár o zmene, o návrhu zmenách v návrhu zákona o rodine, ktorý sa konal vlastne tento týždeň v pondelok v priestore Národnej rady Slovenskej republiky. Tak ja sa pýtam, kto koho klame? Kto koho podvádza? Na čo potrebujeme zmeny zákonov, ak Slovensko skutočne chce byť verné Bohu? Ak si Slovensko váži rodinu? Ak Slovensko potrebuje pokoj v tejto oblasti, upokojenie a nie zvrátenosť, ktorá sa na nás valí z každej strany. Nech nám je Maďarsko vzorom. Znova apelujem na vás. Je veľký predpoklad, že už v najbližšej dobe by sa mohli objaviť petície na
za zákon, ústavný zákon o ochrane rodiny, manželstva, muža a ženy a výchove detí rodičmi. Prosím vás, ak sa vám dostane táto petícia do rúk, v mene svojej rodiny, v mene svojej budúcnosti, v mene Boha Všemohúceho živého, vás prosím, podpíšte sa pod tento zákon. Tu ide o teba, tu ide o tvoju rodinu. Tu ide o to, že tvoja rodina je naozaj poklad, ktorý je ukrytý v srdci Boha. A beda tomu, kto by tento poklad zo srdca Boha chcel vytrhnúť. Božie slovo hovorí jasne, nechajte maličkých prichádzať ku mne. A kto by pohoršil jedného z týchto mojich maličkých, to by bolo lepšie zaviazať mlýnsky kameň na krk a hodiť ho do mora. Toto je odpoveď Boha na všetky snahy a pohoršenia. A ja sa pýtam, či devastácia detí nie je pohoršením v očiach Boha. Hovorí, že Boh tieto veci neustále sníma svojou kamerou a každému, kto sa dopustí tejto neprávosti, to bude hodinu jeho osobného súdu premietnuté a bude rozhodnuté, kam bude patriť. Takže viem, že Krasno je plné kresťanov. Je plné tých, ktorí majú pre Boha otvorené srdce. Pre tohoto živého Boha, ktorého veríte, prosím, aby ste si vstúpili do svojich srdc, aby ste nedopustili, aby vás Boh odsúdil za to, že ste neochránili rodinu. Pán Boh zaplať. Ďakujem inžinierovi Jozefovi Dubkalovi, predsedovi správnej rady občianskeho združenia Združenie pre ochranu rodiny, za jeho slova, za jeho výzvy k pokániu aj k mobilizácii v tejto historickej dobe. Zišli sme sa tu vo sviatok sedembolestnej patronky Panny Márie. Vždy, keď tento národ mal nejaký problém alebo žil v ťažkej dobe, tak sa obracia o príhovor o príhovor k presvätej Bohorodičke. Tak chcem povzbudiť všetkých nás, aby aj dnešný deň, ten milostivý čas, lebo presvätá Bohorodička je Matka Božej milosti, aby naozaj tie milosti Božie boli vyprosené pre tento národ, aby naozaj Hospodin, trojjediný Boh sa zmiloval nad týmto národom, nad politikmi, ktorí síce navonok nerozprávajú, že chcú presadiť ideológiu, gender a podobné zvrátenosti, že naozaj chcú skrze možno aj finančnú pomoc, chcú presadiť tie práva, ktoré sa šíria z Európskej únie, ale neslúžia na ochranu práv detí, na ochranu rodiny, ale skôr ju rozkladajú a kupčí sa s deťmi. Aby naozaj Boh sa zmiloval sa nad týmito predstaviteľmi, ktorí sme si zvolili, ktoré naozaj majú zastupovať vôľu slovenského národa, aby naozaj boli zodpovední v tejto oblasti. Aby naozaj Boh sa nad nimi zmiloval a daroval im milosť pokánia, milosť obrátenia, aby naozaj tak sa oslávil, ako sa oslávil v Maďarsku, že bol prijatý ústavný zákon a že vlastne ústava sa odvoláva na trojjediného Boha, že manželstvo je chránené ústavným zákonom, že je definované, že je to výlučný zväzok jedného muža a jednej ženy. Tak naozaj prosme pre Svätú Bohorodičku, prosme o zmilovanie Božie. A teda môžeme teraz, by sme mohli zaspievať Matke Božej hymnu k sedembolestnej Panne Márii, aspoň prvú strofu. O Mária, bolestivá, naša ochrana, slovenský náš národ volá, pros za nás Boha, ty
Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Na záver ešte požehnanie. Ďakujem Bohu, že mi umožnil tu priniesť Eucharistického Krista a požehnať vás všetkých, požehnať môj rodné mesto, kde som sa narodil ja, otec Bernard a aj otec biskup Matej, všetci teraz sme z tohoto mesta, že naozaj by Boh chránil toto mesto od tej zvrátených ideológií, ktorí sa chystajú na Slovensko. A prior sedembolestnej Panny Márie, všetkých prorokov, mučeníkov, všetkých tých, ktorí položili svoj život za Krista. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Víte v mene Božom. Ja chcem vám ešte teda všetkým poďakovať, že ste prijali pozvanie na manifestáciu, demonštráciu za ochrany rodiny, že ste už mohli byť po sviatočnom obede, že ste obetovali svoj čas. Verím, že Pán na túto obetu zhliadne a sa oslaví a požehná vám. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Amen.